máš strach byť úprimná alebo úprimný k svojej partnerke, lebo sa bojíš, že ti to bude vyčítať. Toto znamená, že v tom vzťahu sú bohužiaľ není pevné základy. Pretože pokiaľ sa bojíte pri svojom partnerovi, pri svojej polovičke, pri tom človeku, s ktorým chcete vlastne prežiť zbytok života, sa bojíte proste pri ňom byť úprimný, tak to asi nie je tá správna osoba. Ja vám to zaručiť nemôžem, že sa niečo takéto nestane, ale samozrejme aj takéto situácie treba jednoducho vykomunikovať. A vysvetliť to hlavne tomu partnerovi, ako to vy myslíte, ako to vy vnímate a vlastne aj celkovo mu objasniť ten dôvod, prečo mu to vlastne hovoríte. Že s čím ste nespokojní, čo by ste chceli zmeniť a podobné veci. A bohužiaľ, ale pokiaľ to váš partner vôbec že nepríjme alebo sa o tom nebude chcieť ho rozprávať a vznikne z toho hádka, tak si myslím, že proste s tým vašim partnerom nepohnete. Hej, že toto sú veci, ktoré si tá dotyčná osoba musí uvedomiť, že je potrebné to riešiť. Čiže môžete sa o to pokúsiť a uvidíte. Každopádne si to určite neberte osobne, pretože človek, keď je k vám zlý, alebo vám niečo vyčíta, alebo proste vám hovorí, aký ste a podobné veci, tak v podstate nehovorí o vás, hej, ale hovorí o sebe, o tom, ako on vníma tento svet na základe seba. Takže naozaj je to veľmi dôležité, aby ste si to nebrali osobne a budem vám držať palce.